Serus, si teda ďalšom videu z updateu Aktív, ktoré som mal vlastne za marec. Tuto máš rok 2019, pre tých, čo ste noví, len to takto ukážem a zastavte si to kľudne. Čiže zase vysvetlím len, tu je vlastne začínal som s 1500 eurami, končil som toto vlastne spolu s 9300, počítam si dividendy a kapitálový rast, ktorý som mal v daných mesiacoch, tuto mám vlastne v kope, že kapitálový rast za celý rok, priemerne teraz mesačný priemer kapitálového rastu, dividendy za celý rok, mesačný priemer dividend, moje vklady a koľko som vlastne mesačne vkladal priemerne, čiže môžete si to kľudne zastaviť a pozrieť si to. Môže 2020, to teda je zase to isté, dá som začal s 9300, končil som 21600, takže zase vlastne to isté, to máš zase priemery, takže kľudne si to môžeš zastaviť teraz a si to pozrieť. Ale zaujímavé je to, jak hovorím vždy, že to zložené úročenie je, v tomto roku som zarobil 24%, zarobil som len 762 eur, lebo som to mal málo peňazí. 2020 som mal tuším 19% a zarobil som už 1894, lebo som to mal viacej peňazí. 2021 som mal tiež okolo 20% a zarobil som 5600 eur v kapitálovom raste, takže som zarobil vlastne takú sumu, že som kedy si také, ani celé portfólio som také nemal. Keby som spočítal aj zisky z roku 2019, aj kapitálový rast plus dividendy, kapitálový rast túto plus dividendy, tak by som vôbec sa nedostal na to číslo 5600. Vidíš, že priemerne mi to rastlo mesačne o 469 eur, takže čepiec dole to bola doma taký, no teraz už nie v tejto dobe, asi toľko nikto nemá plat, všetci majú asi väčší plat, ale priemerne mi to rástlo skoro teda o 500 euro. Dividendy som mal 555 euro za rok, čiže mesačný priemer 46 euro. A toto sme teraz vlastne 2022, takže vidíš, že prvé dva mesiace, január, február, keďže bola vojna, som bol v mínuse. Uh, 987 eur som bol v mínuse, v februári som bol v mínuse 818. Takže vidíte, som začínal s 34 590 a vo februári som končil 33 740, čiže som vlastne strátil skoro 1000 eur. Lebo som za, samozrejme aj vkladal, takže keby som to počítal bez tých vkladov, tak som strátil 1800 eur za 2 mesiace a vidíš, že teraz som 1300 zarobil v marci, takže vlastne som to dohnal naspäť. Zase som vložil 450 eur, dividendu som mal teda 71,39 eur. A nárast, tu mám 1856, tu mám nárasty, vlastne tam sa mi počíta aj vklad, to je vlastne celkový nárast portfólia aj s tým vkladom, takže vidieť, že som mal vtedy minus 500 minus 345, takže to bolo minus 850 a teraz som plus 1856, takže som vlastne dohnal tú stratu a na mesto 34 590 mám 35 596 a aktuálne už to mám tučím, 36 500, takže ide to hore, ale vidíš, že zatiaľ kapitálový raz som v mínuse 471 euro v tomto priemerný raz mesačne mám minus 39, ale dividendy mám teraz 127 euro už a mesačné priemer je tu 10,62 10 eur, lebo som to dal delno 12. To bude vlastne až celý rok, keď sa ukáže, tak tedy to bude pekne zrátané. Ale keď dáš takto, tak tu to vidíš priemer 42,50. Čiže to je vlastne k tomu, čiže vidíš, že úplne z 1500 eur som sa dostal na 35 000, preto tie videá točím aj pre seba, keď sa niekedy za 10 rokov na to pozriem tak budem vidieť, že kde som začínal, ako som išiel a môžem to príklad ukázať mojim deťom, aby videli, že takto to treba robiť, takto to ten tatko robil a takto to budem robiť aj my. Proste chcem volať čo zanehať, aby tie deti videli, že ako som to ako som to robil, ako sa to dá a tak ďalej, takže no a vidíš teraz ten marec, o ktorom sa bavíme, že v roku 2019 som mal 3,74 za marec, 2020 som mal 26 eur za marec, 19 centov, 2021 som mal 46 eur a 49 centov a teraz mám 71 eur a 39 centov. Takže vidíš ten obrovský skok, ktorý proste sa deje, pretože vkladám peniaze, firmy zvyšujú dividendu, takže sa to vlastne nabaluje viac a viac. Keď si porovnám prvé 3 mesiace v roku 2019 som mal spolu 6,91. V roku 2020 som mal za prvé 3 mesiace 36,99 v roku 2021 som mal za 3 mesiace 89,18 a teraz som mal za 3 mesiace 127 eur a 49 centov, takže to sú obrovské skoky pre mňa. Niektorí sa budú smiať proste, že ježišmaria, že máš tam cez 30 tisíc a chodí ti 70 eur, ale tých 70 eur ti chodí zadarmo. Bez tvojej práce, nemusíš, nemusíš chodiť do roboty, nemusíš ráno stávať. A cieľ je proste, aby ti chodilo mesačné 700, 800 tisíc eur, aby si proste mohol žiť bez stresu, aby si do roboty chodiť môžeme samozrejme, ale budeš bez stresu, lebo vieš, že keby sa niečo, čokoľvek, že si zlomím nohu alebo ruku, že nebudem môcť pracovať, tak viem, že tie dividendy môj príjem zastúpia, že si môžem proste vybrať len dividendy, lebo ja nechcem predávať žiadne akcie, tie budem držať proste celý život, ale môžem si vybrať proste dividendu, ktorá ma zastúpi ako keby to je ako keby taká marotka, alebo dôchodok, alebo niečo, že vždy sa môže spolahnuť na to, že aha, však ja tam mám nejaké dividendy, takže nemusím vlastne odpredávať žiadne akcie z portfólia, pretože mám dividendy. Tu máme dividendový graf, toto je teda ten úplne začiatočný. Toto je 2020 rok, kľudne si to potom stopni, keď chceš 2021. Když tu bolo v marci 46 a teraz mám 71 v marci. 23 bolo predtým, tu bolo 15 len. V januári bolo 26,81, tu som mal 32, takže vidíš, že sú tam celkom slušné skoky. Ten december asi taký nebude, ak bol túto 129, lebo tam boli nejaké spin-offy, ale uvidíme. Ale určite to bude, že ten rok prekoná ten ďalší rok. No a túto vlastne vidíš, že túto klesalo, lebo bola vojna január-február teda december, január, február a teraz prišiel marec a vidíš, že to odskočilo hore. 35596, lebo pozri sa, keď by som to dal preč, tak to vyzeralo, že už to klesá to portfólio. Ale keď som to tam pridal, vlastne som vložil nejaké peniaze, to portfólio porástlo, tak vidíš, že zase idem hore. Čiže tá stúpajúca krivka tam je proste vždy. Keď pravidelné peniaze vkladáš, a investuješ dlhodobo, tak to ide takto. Lebo veľa ľudí sa bojí tých akcií, hovoria si, že čo keď to padne. No v tomto grafe, tu vidíš, vojnu na Ukrajine, bola tam, uh, bol tam COVID, cez ktorý to padlo o 35%. Vidíš to tam niekde, nejaký strašidelný prepad? Keď proste investuješ pravidelne, tak taký strašidelný prepad až tak necítiš, lebo ty to s tými vkladmi vyrovnáš a doplňáš to. Takže pre tých, čo sa boja dividendy, teda čo sa boja akcií, tak si stačí pozrieť tento graf a úplne vidíš na tom, že z dlhodobého hľadiska a pravidelným investovaním to proste nepokazíš. Samozrejme musíš si vybrať kvalitné portfólio, musíš si ho trošku riadiť, tí dividendy reinvestovať, a... ale veľa ľudí práve, že to riešiť nechce, že sa alebo je... to nevedia s tým robiť, lebo není každý počítačovo zdatný a tak ďalej, tak preto aj napríklad pre vás by bola dobrá možnosť uh, zakopírovať to moje portfólio, lebo tam si proste nadstavíš, ja neviem, že chceš tam dať 1000 eur, tak si ich nadstavíš, na, dáš ich na mňa a ono automaticky už za teba bude reinvestovať aj dividendy, aj proste všetko, čiže ty nemusíš robiť už absolútne nič. Lebo keď máš napríklad nejaké akcie alebo nejaké etf svoje kúpené, tak ti budú chodiť dividendy a musí sa trošku o to starať. Ale pri tom kopírovaní sa vlastne nemusí starať o nič, lebo to sa starám o to vlastne ja, čiže ty nemá žiadny, žiadnu nejakú takú povinnosť. Proste všetko ide automaticky, je to taký ako keby autopilot. Takže určite odporúčam, že kto, sa kto nechce ísť do akcií len kvôli tomu, že si to nebude vedieť riadiť, tak odporúčam na etoro ísť, zakopírovať moje portfólio a, a, táto starosť o to riadenie ti úplne odpadá a ja, ja to budem riadiť vlastne za teba automaticky. Pretože keď kopíruješ to moje portfólio, tak čokoľvek ja urobím, tak automaticky to urobí aj tebe. Čiže tam si úplne bez starosti už si len proste môžeš sledovať, že ako, ako to portfólio rastie. No a tu máme dividendy celkovo, takže vidíš, ako to išlo úplne od januára 2019, kam som to teda vyštveral až teraz. Takže myslím si, že tiež celkom pekná motivácia to je, aby si vlastne videl, že ako to ako to funguje, vidíš, že tu máš vlastne marec, sme teraz 71, v 2020 marec bolo tuto. 26 eur, v roku 2021 bol marec 46 a teraz mám marec 71, takže myslím si, že tam celkom slušne vidieť to, že je tam tá stúpajúca krivka a proste stále mi chodí viac a viac peňažkov a to je teda hlavným cieľom investovania, aby, aby, si zarábal samozrejme aj kapitálový risk, kapitálový zisk, ktorý proste rastie, ale zase k tomu sa dostaneš len keď to predáš, takže pre mňa je dôležitý aj dividendový príjem, aby som mohol, keby som potreboval peniaze, si vybrať len dividendu, aby som nemusel odpredávať moje podiely vo firmách, pretože keď máš podiel vo firme, tak si proste spolumajiteľom firmy a ja sa nechcem vzdať toho, aby som bol spolumajiteľom, príklad v Coca-Cola, alebo v nejakej, nejakej iných ďalších, Microsoft, Apple, v takýchto proste kvalitných firmách, ja chcem byť spolumajiteľom a chcem mať viac a viac podielov, takže ja budem len prikupovať, ja nechcem predávať, takže tá dividenda je dobrá, že keď máš proste nejaké zlé obdobie, alebo, ja neviem, príde mi málo ľudí do, na masáž, alebo na pedikúru, tak si budem môcť potom vyťahnuť nejakú tú dividendu a môžem si pomôcť vlastne v tom aktuálnom reálnom živote, že nemusím nič predávať, ale len si vyberiem nejakú tú dividendu, takže dúfam, že som vás namotivoval, hlavne vy, čo ste nejaký nový na kanáli, že proste sa to dá a nie je to také strašné, keď sa na to pozrieš celkovo, že ako to portfólio rastie, tak nie je to vôbec žiadne také strašne volatilné, volatilné to je, keď to zažívaš ten deň, keď to padá aj cez tú koronu, áno, že som bol pluse príklad, ja neviem, 5000 a potom si plus len 3000 alebo 2000, ale to je dočasná vec, proste tie akcie sa vždy spamätajú, to, je, to sú proste obrovské firmy, to není, že stávkuješ alebo niečo, že Ježiš Maria, nevyšlo mi to. Ty keď z dlhodobého hľadiska kupuješ kvalitné firmy, tak ti nemá čo nevýjsť. Lebo všetko sa dá robiť s rozumom. No stávkovanie neviem, či sa dá robiť s rozumom, ale proste chcel som to dať také porovnanie, že všetko sa dá robiť s rozumom, že môžeš akcie robiť s rozumom, tak ako ja, čiže môžeš príklad zakupiovať moje portfólio a robiť to s rozumom, alebo si kúpiš nejaké etf alebo si kúpiš sám nejaké svoje akcie, ktoré nebudeš pákovať, to je s rozumom. Ale môžeš to robiť aj nerozumne a môžeš pákovať indexy, že dá si krát 20 nakupovať sa 500, aby si zarobil nie percento, keď pôjde percento hore sa 500, tak zarobíš 20%. Ale aj naopak, keď pôjde sa 500 dole o percento, tak ty stratíš 20%. A to už není s rozumom, takýto graf vlastne by si ani vlastne nemohol mať, lebo by si neprežil toľko. By si mal to portfólio možno mesiac, dva a proste by si to vymazal do nuly. Takže vždy sa to dá robiť s rozumom. Veľa ľudí, ktorí strašia s akciami, že to je zlé, že prídeš o peniaze, to sú práve tí, ktorí to robili z pažravosti a že rýchlo chceli zarobiť. To není s rozumom. Ale keď to robíš s rozumom, ako ja, a všetci ľudia, čo investujú so mnou alebo aj veľa ľudí, čo neinvestuje so mnou, proste, keď to robiť s rozumom, že nepoužívaš páku, ne, ne, nekupuješ nejaké penny stocks, centové akcie, že nakupuješ stabilné veľké firmy, alebo rastové spoločnosti, ako je Amazon, napríklad, alebo Google, alebo Facebook, tak proste neurobiš chybu. Len to musíš robiť s rozumom a mať trpezlivo čakať, lebo to proste trvá. Ja tiež, keby... Volado povie, že keby, keby dáš 10 tisíc na voláču, zapakuješ to, tak môžeš mať 100 tisíc za mesiac. Čak môžeš, ale väčšinou ich mať nebudeš. Väčšinou z 10 tisíc budeš mať 1000 eur, potom sa rozplačeš a zrušíš si účet a nebudeš už nikdy obchodovať. A vlastne prídeš do budúcna o 100 tisíce, ktoré si mohol mať, keby si to robil rozumne. Takže robte to rozumne a výsledky sa dostavia určite. Takže ďakujem pekne ešte za vašu pozornosť a ak sa ti video páčilo, daj mi tam prosím ťa like, nech sa to posunie aj ďalším ľuďom a teší sa na ďalší video v piatok. Nazdar.